Oblačno, miesta mi preháti. Na juhu nás môžu zasiahnuť búrky. Na severe po väčšine slnečno, okolo obeda prudké výkyvy teplot a večer sa zopakuje ranná neprehľadnosť na cestách. V noci očakávame chladné. Biopredpoveď zostáva na dvojke, čo je slabá až mierna záťaž. Naozaj viete čarovať, alebo to sú len také triky, ako sa robia v televízii alebo v cirkuse? Áno. Ty si nečítal žiadne rozprávky! Iba dve. Možno tri. Tie mi čítavala mama.
Viacej už nestihla. Počasie býva premenné. Klíma je stála. Naše mestečko cestuje svetom. Pláva oceánom na južný pól, cestou sa zastaví v Austrálii, navštívi Ameriku, vylezie na sever golfským prúdom, spadne o kúsok nižšie. Príde domov a hneď zase uteká. Biopredpoveď stúpla na trojku, čo je mierna až slabá záťaž. Boli sami. Vonku pražila. Ležali na lúke. Mala sukňu a bolo jej jedno, že sa zašpiní od hliny alebo od trávy. Alebo že zafúka vietor a sukňa sa nebezpečne nadvihne. On by si to nevšimol. Ona by čakala, čo spraví. On by sa neusmial. Postavil by sa a začal kopať do prázdna. Nadávať, hrešiť vietor, že sa jej dotýka. Všetky poľné kvety by sa nakláňali k nej na miesto slnka. Ona by sa začervenala. Potiahla ho za trčko, aby si sadol. Sukňa prichytená kolenami. On vedľa nej. Ona vedľa neho. Bez vetria. Klišeovité frázy mi vždy pripomínali panoptikum biologických katastrof. A tvoje prsty zahniezdené v jej vlasoch, že si sťahovavý. Keby som tak dostala ornitologickú príručku skôr, ako som ťa stihla spoznať. Dnes ju budem rozdávať na každom rohu všetkým najúkam, zaplatená úsmevom s definíciou. Pometená. Platiť by síce mohli, čisto teoreticky, riadne pateticky na hrane s romantikou, lúpeňom rúža. Jedným jediným plátkom. Nie dvoma. Nemám z čoho vydávať.
Noc bola teplejšia, ako sa predpokladalo. Biopredpoveď stúpla na štvorku, čo je rizikový stupeň záťaže. Všade je chaos. Čísla výťahu sú poprehadzované. Namiesto trojky 10, namiesto 5 27. Ale to nie je problém. Aj poschodia sa pomiešali, tak to nerieš. Schody vedú do miestnosti so zákazom vstupu. Čo sa bojíš? Plavný, pavúky, ani tma. To je klišé. Chcelo by to niečo poetické. Niečo, v čom by si mohol písať bez metafor. Žiadne hyperboly, epizeuxy. A nepotreboval by si ani verše. Také abstraktné by to bolo. Nedalo by sa to ani nakresliť. Alebo možno dalo, ale nikto by to nepochopil, len ty. Pozerali by sa na to z každého úhla, aj zrkadlo, a ty by si sa smial. Tak to preznať. Čoho sa bojíš? Rizikový stupeň číslo 5. Už sa tu zabýval. Zvykol si. Nastavil monotónny rytmus, ktorý sa opakuje. Pridať komentár, bez registrácie. Úprimne si myslím, že s Mikádom si vyzerala vyspelejšie. Vložiť. Vytváraš hudbu? Varecho si búcháš o hrniec na hlave? Kopeš do stoličiek? Rozbíjaš fľaše? A funguje to? Aktualizovať status? Používateľ sa nádeja, že všetky rozprávky majú šťastný koniec. Ale pomaly prestáva veriť. Žiaden princ nevyslobodí dve princezné z jednej veže. Vymazať. Právo na ukončenie rozprávky vo svoj prospech. Ťažko sa ti dýcha. Právo na pekný vzhľad. Nevieš, či máš astmu, alebo to bude tým duch. Právo na sledovanie módnych trendov. Alebo vrecku si zaraz našiel inhalátor. A odstedy ho nosím všade do sebe. Používateľ. Nevie, ako sa cítiť.
Zhasol som a ľahol do postele. Okno otvorené. Vonku krásna letná noc a ja nie a nie zaspať. Začal som rozmýšľať. Keď narastiem, budem spisovateľa. A ak si čarodejnice dovtedy nevybojujú svoje práva, ja napravím všetky odveké krivdy spôsobené strigám, bosorkám a ježibabám v rozprávkach. Oblačno, miestami preháňky. Na juhu nás môžu zastihnúť búrky. Na severe poväčšine slnečno, okolo obeda prudké výkyvy teplú a večer sa zopakuje ranná neprehľadnosť na cestách. Noci očakávame chladné. Biopredpoveď zostáva na dvojke, čo je slabá až mierna záťaž.